No ja som bol úplne posadnutý horami. Ja som proste aj počas strednej školy, ja som každý víkend bol niekde v horách. Ľudia sa pozerajú na hory a tí ľudia dávajú život tej hore. Divoká voda je niečo tak krásne, fascinujúce, ale všetko zase prámení v horách, všetko sa to týka hôr. Si predstav Tatranský štít a v tom štíte je kopec rôznych chodieb. Hoci som mal staré výbramy, spotené tričko, nič som nevlastnil, ale ja som bol asi najbohatší človek vtedy na svete. Ahojte, moje meno je Michal Gerčák a vítam vás v ďalšom dieli podcastu Horská závislosť. Tentokrát je našim hosťom Palo Barabáš, režisér a cestovateľ, ktorý natočil vyše 70 dokumentárnych filmov. A mal som šťastie, že v niektorých som sa objavil aj ja, raz to bola asi len ruka a noha a v druhýkrát som niečo povedal aj do kamery. Ahoj Palo, ďakujem, že si prijal naše pozvanie a vítam ťa v našom štúdiu. Dobrý deň. Čo hovoríš na naše štúdio? Nie, veľmi som prekvapený, Milo. Parádne. Tak uvidíme, ako sa nám tu bude dariť. Dúfam, že aj ty sa budeš cítiť pohodlne. Keď sme už pri štúdiách, kde je tvoje miesto, v ktorom ty rád tvoríš a striháš filmy? Ja som mal kedysi, aj mám štúdio v Bratislave, ale som sa postupom času presťahoval do Tatranskej Lomnice, kde tvorím, strihám v takej malej miestnosti. Už sa mi nechce vrácať do Bratislavy. Tu vznikajú tie posledné moje filmy. Je to pre teba miesto, ktoré viacej inšpiruje k filmom a k celému to prostredie tých Tatier a Tatranské Lomnice? Keď robím tatranské filmy, tak je si myslím dôležité, aby som v tom prostredí aj bol. Bol som s ľuďmi, ktorí v tom prostredí žijú, aby som poznal, vedel, ako zmýšľajú, ako sa pozerajú na ten tatranský svet. No a ja som vlastne doteraz netušil, že ty sa narodil v Trenčíne a že si absolvoval štúdium zvukovej a obrazovej techniky na Vysokej škole technickej v Bratislave. Ako sa dostal v podstate z Trenčína k tomu filmovaniu a k tomu filmovaniu hôr? Ja som chodil aj na Oravu, na priemyslovku, kde som študoval obrazovú techniku a v tom čase som už nosil ako študent na strednej škole na zbojnickú chatu. Potom aj počas celej vysokej školy som na zbojnickej chaty nosil a ja som chcel aj na tej chate ostať robiť, ale potom ma prehovoril jeden pán do športfilmu, tak som sa ocitol v jednom štúdiu a točil som športové filmy. A to je zaujímavé, že práve tým, že som na vysokej škole aj študoval kameru, že som vedel robiť so strihom a podobne. Robili sme športové filmy, ale raz prišiel za mňou do štúdia Ivan Galfi a s Emom Sekelským, ktorý sa stal metodik horskej služby a to bolo v roku 1986 a veľmi chceli, aby som urobil taký metodický film o záchrane v horách pre horskú službu špeciálne. Takže to tak vznikla taká prvá spolupráca, prvý film, ktorý vznikol v Vysokých Tatrách a kde som aj spoznal ľudí, ktorí sa vlastne tak profesionálne venovali horám. Čiže to bolo v tých 80. rokoch, kedy si už vlastne prišiel k tej horskej tematike, čo sa týka filmografie. Lebo si ten športfilm bol pri športovej škole na Slovenský ústredný výbor ČZTV sa to vtedy volal na Pasienkoch. A tým som aj s Maroškom Šajnohom robil taký prvý film Improvizovaná záchrana v horolezectve, potom s Tiborom Nosianom a Peťom Rajcom taký film Letecká záchrana vo Vysokých Tatrách, lebo vtedy sa hovorilo, že tá záchrana letecká je tu vo Vysokých Tatrách veľmi potrebná. Takže sme lietali, si pamätám, aj s Gejzom Hákom v Mi-8 vtedy a snažili sme sa urobiť nejaký zaujímavý film.
No a už si spomínal tú strednú školu a kde sa zrodila tá horská závislosť, tá závislosť na tých horách? Či to bolo už počas tej strednej školy, lebo nejakým spôsobom si sa musel dostať do tých hôr na tú zbojnícku chatu, alebo už to bolo nejako v detstve? Začalo to niekde na základnej škole, že som čítal rýchle šípy. Ja som dokonca na základnej škole v 9. ročníku vstúpil do horolezeckého spolku James. Tejto boli banské stavby v Prievidza a Lucián Zaďko to viedol, ktorý je brat Maroša Zaďka a Ďura Zaďka, známych horolezcov. A v tom oddieli chodili sme na Hrádok, tam som sa spoznal aj s pánom Rybanským. Určite ľudia ho tu v Statier poznajú, že kedysi robil na 3 studničkách. Tak to boli skoré začiatky. No ale tá závislosť teda prerástla do toho nosenia na tú zbojnícku chatu, ale teda nebola len horská, ale zrejme aj cestovateľská, keďže si precestoval mnoho krajín, hôr, ale aj pralesov. A ako tie všetky zážitky vnímaš vo vzťahu k Tatrám, k Vysokým Tatrám, kde sa v konečnom dôsledku usadil? No ja som bol úplne posadnutý horami. Ja som proste aj počas strednej školy, ja som každý víkend bol niekde v horách. Som si povedal, že musím prejsť všetky pohoria napríklad na Slovensku. Robil som nočné hrebeňovky cez deň. Proste ja som bol stále v horách. A organizoval som ľudí do hôr. Bol som tajomník odboru turistiky a podobne. Takže ma to fascinovalo. Ja som chcel byť stále v horách. Ten svet bol pre mňa fascinujúci. No ale potom prišli tým, že som sa stretával aj s tými ľuďmi, ktorí chodili do ďalekých hôr, tak som ich chcel spoznať. V 93. sme robili takú prvú expedíciu cez 4 najvyššie pohoria sveta, Hindukuš, západný Himalaj, Karakoram, čínsky Pamír. Bol som na himalajských expedíciách, či to bol Kanchenjunga v 97. alebo Everest v 98., z ktorého som odišiel. Ale s Peťom Hamorom som robil, alebo začal robiť Seven Summit, to bol Mount McKinley, Aconcagua, Kilimanjaro, Elbrus, takéto hory, ale aj rôzne polárne expedície, spomeniem. To boli také prvé pešie slovenské výpravy na južný pól alebo severný pól smerom na Movinson, ale potom ma začali lákať prírodní ľudia, buddhizmus, o ktorom som urobil snáď asi 7 filmov, či je to Mustang, Bután, hľadanie šťastia, alebo pod Kanchenjungou je ich domov, buddhistický Ladák a ďalšie filmy, čo ja viem, buddhizmus na streche sveta. A tá filozofia ma dosť na začiatku ovplyvnila. A tedy som si uvedomil, že vlastne ľudia sa pozerajú na hory a tí ľudia dávajú život tej hore. Ako keby to bola nejaká bohyňa, niečo žijúce. A hory zase ovplyvňujú ľudí, ktorí žijú pod tými horami. Tak je to také vzájomné prepojenie, ktoré som vtedy veľmi citlivo vnímal. Čiže bolo to niečo mystické a niečo, čo priťahovalo. Ale potom ma fascinovalo všetko, čo sa týkalo hôd, prírody, či to bolo zlaňovanie najvyšších vodopádov na svete, či to bolo Salto Ángel, či to boli Tugela, ktorý teraz je najvyšší vodopád sveta, ktorý sme ako my Slováci prvý zlanili. Fascinovali ma obrovské jaskinné priestory, čo ja viem, na Stolových horách. O tom som robil veľa filmov, ja neviem, Tepuj, Mučimuk a tak ďalej. No proste, a to už nehovorím o divokých riekach, lebo tie rieky, to je úplne iný život. To je proste, divoká voda je niečo tak krásne, fascinujúce, ale všetko zase pramení v horách, všetko sa to týka hôr. Takže... Je to opäť o tých horách.
A máš aj v tých našich Tatranských horách nejaké miesta, ktoré sú pre teba najzaujímavejšie? Pre mňa boli Tatry, aj keď som nosil. Ja som chodil na vynášky skoro každý deň. V tejto bolo trošku inak, ako sa nosí teraz. My sme boli nosiči a nosili sme fakt každý deň. A ja som ráno stával, ale pre mňa bola každý deň tá dolina úplne iná. Stále som sa pozeral a pamätám si úžasný ten pocit, ktorý som vtedy mal, že hoci som mal staré vybramy, spotené tričko, nič som nevlastnil, ale ja som bol asi najbohatší človek vtedy na svete. Ja som bol plný energie, plný toľkých zaujímavých, krásnych tých hodských zážitkov, že som to musel nejakým spôsobom rýchlo dávať von zo seba, aby som nebol z toho preplnený, že som kreslil vtipy. Možno si pamätáš hodské kalendáre, knižku sme robili s Jarom Švodcom z Podkorosne Veselo vážne. Veľa som fotil, proste aj tie filmy som musel dať proste to poznanie nejakým spôsobom von zo seba, aby som sa vyprázdnil, aby som mohol príjmať zase ďalšie tie emócie, ktoré z tých hôr a z toho prostredia, z tej zeme našej krásnej vnímame. Ale ak si sa pýtal tú otázku, že čo je pre mňa také zaujímavé, tak tie Tatry, každá tá dolina ťa niečím prekvapuje. A ja som robil taký film s Igorom Papom Hľadači tieňa a to je o vrchu Javorínska Široká, ktorá je medzi Javorovou a Bielovodskou dolinou, 2000-ka, a v tom kopci sa nachádza 30 kilometrov rôznych chodieb. A Igor Pap ma raz zavolal, aby sme tam urobili bývaky, že už je to tak veľké, že sa to nedá za 1-2 dní obsiahnuť. Tá jaskyňa nedá sa ďalej objavovať. A teraz si predstav Tatranský štít a v tom štíte je kopec rôznych chodieb, že sú tam 140 metrov vysoké prázdne priestory, kruhové, ktoré majú priemer, 10 metrov, ale výšku 140 metrov. A takých je tam 4-5 poprepáne rôznymi chodbami, že je to niečo tak fascinujúce, tak nádherné, že som sa začal úplne na tie tatranské štíty inak pozerať, že to není len kopa skal, ale že oni majú niekde vo vnútri nejaký svoj vlastný život, ktorý vymodelovala vo vnútri toho tatranského štítu voda. Že žijú. Ja už si nepamätám presne, kedy sme sa stretli prvýkrát, ale viem, že som sa ocitol nejakým spôsobom v Západnej Lomnici. Liezli sme hokejku a mal som v batohu kameru s tyčkou a viem, že mi to robilo obrovské problémy, keď som liezol ten predposledný komín a stále mi to tam niekde udieralo do skaly. Ale pokiaľ si pamätám, tak to už bolo v rámci príbehu Tatranských štítov, kde jedným z nich bol aj príbeh Lomnického štítu. Príbehy Tatranských štítov. Vlastne to bol film, ktorý som chcel robiť vlastne viac menej o hodských vodcov. A ja som s hodskými vodcami prišiel do styku, dá sa povedať, alebo prvý film s hodskými vodcami bol v roku 1999. Myslím, že to bolo, kedy sme sa dohodli s jedným hodským vodcom Ďuri Trnka, že vyvedieme na Gerlachovský štít nevidiaceho športovca Štefana Kopčíka, ktorý kedysi ako za nevidiacich závodne lyžoval. Bolo to veľmi zaujímavé také poznanie. A potom som prichádzal, samozrejme, keď som robil o Vysokých Tatrách film Vysoké Tatry divočina zamrznutá v čase, ktoré sme robili pre Rakúske univerzum, tak to bolo tiež zaujímavé nakrúcanie o prírode Vysokých Tatier, kde som sa snažil zakomponovať medvede, vlky, rysy, ale aj ľudí, ktorí žijú v tomto teritóriu. A medzi nich patrili aj hodskí vodcovia a hodský vodca
pán Štelbalský nás vtedy vyviedol a nakrúcali sme na Gerlachovskom štíte. No a potom prichádzali tie príbehy tatranských štítov a tam som si povedal, že by som chcel zdokumentovať tie najznámejšie štíty. Keď si pamätám. A bola to taká detektívna robota pre mňa. Fakt, ako som chcel niečo povedať, niečo nové, niečo, čo ľudia nebudú poznať. A napríklad o Gerlachu sme robili históriu kríža na Gerlachovskom štíte, lebo ten kríž tam je, veľa ľudí sa pri ňom fotí, ale nikto nevie, kto ten kríž vyrobil. A ja som sa spoznal s Otmarom Olivom, ktorý robil aj taký zvon keď človek príde na zbojnickú chatu, tak pred chatou je taký zvon a sme sa bavili, a že či ten kríž nerobil aj on na tom Gerlachu. A on videl tú fotku a že nie, že ten nerobil on, ale nevedel, že Laco Šedivý urobil taký krásny ornament zo železa s takými levočskými ornamentmi. Ako kríž vložil aby ten kríž, lebo on bol subtilný, aby ten kríž na tom vrchole bol, dá sa povedať, na veky. No a tak sme si povedali, to bolo v roku 2011 na dušičky, že poďme sa na ten kríž na Gerlach pozrieť. Už bol sneh, už bolo také jesenné počasie. A Otmar aj napriek tomu, že mal 70 rokov, tak vyšiel hore a vtedy tam boli hodskí vodcovia, aj Palo Kuna, Jaro Michalko. Odslúžili sme tam aj omšu pri tom kríži. Bolo to veľmi pekné nakrúcanie, ale boli aj ďalšie nakrúcania. Poviem príklad. Ja som si aj poznačil, lebo ja si to už naozaj nepamätám tých príbehov tatranských štítov, alebo tých zaujímavých štítov bolo naozaj veľa. Ktorý štít v 19. storočí ľudia považovali najvyšší. To je tak krásna história. Ľadový štít. Tam sme s chlapcami, Zuberčanmi pekne v krojoch nakrútili, ako kedysi sa tam snažili dostať hodskí vodcovia z Javoriny a podobne. No ja si spomínam, keď som sa ťa vtedy pýtal, že na čom pracuješ, ty si mi dal takú odpoveď záľudnú, že na krížoch. Čiže bola tam aj Vysoká, kde je ďalší kríž. Áno, Vysoká, zase úžasný príbeh Olda Bublíka. Olda, ktorý v 50 rokoch, keď ešte Gerlachovský štít sa volal Stalinov štít, mu zomrel priateľ a na jeho počesť sa rozhodol urobiť kríž a naozaj ho tam urobil. A ja som našiel dievčinu, ktorá jednu z manželiek Olda Bublíka, ktorá žila v Zline a nám porozprávala celý ten príbeh. A vtedy bol ten kríž hore na Vysokej padnutý. Často ho tam rozbijajú blesky. Áno, áno. Takže mohol som ten kríž zjať a urobil so synom Olda Bublíka výstup hore na Vysokú. A vtedy bol s nami aj Oleg Ďuriš a brali sme aj cement, brali sme aj také oceľové lánka, aby sme ten kríž tam nakoniec aj tak upevnili, aby vydržal dlhšie. Vtedy sme aj rozsypali popol Olda Bublíka na vrchole Vysokej. Ja si to pamätám, bolo to nádherné, bolo to dojímavé a aj pre mňa tam boli vlastne nové veci a to bolo naozaj ten príbeh s tým, ako ste tam šli s tým krížom, ako ho tam vyniesol, ako ste ho tam dali naspäť do tej skaly, tak to bolo naozaj veľmi, veľmi dojemné. No ale kríž bol, kde ešte boli tie kríže?
mne sa podarilo nakrútiť aj kríž, ktorý bol na rysoch napríklad. Ten tam bol asi len týždeň, ale došiel som tam a proste ten kríž tam dali Poliaci. Na Zlobivej bol taký skromný drevený kríž. Áno, stále tam je taký symbolický drevený. Bol s človekom, ktorý ho tam osadil na vrchole. Na Slavkovskom ešte myslím, že je kríž. Áno. Takže, ale si myslím, že tieto dva kríže na Vysoké a na Gerlachu, to sú také kríže, ktoré do tých Tatier z toho historického hľadiska aj patria. No a tam niekde vznikla pri tých príbehoch tatranských štítoch aj tá myšlienka urobiť samostatný film o horských vodcoch? Lebo na jednej strane to boli tie príbehy o tých objaviteľoch, ale častokrát práve z toho historického hľadiska tí objavitelia na tie vrcholy šli práve v sprievode horských vodcov. Takže tam to vzniklo? Áno, veď moja taká tá téma pri tých príbehoch tatranských štítov bola práve urobiť film o horských vodcov, ale vtedy sa mi nedalo ešte dostať, alebo nebol som s tými horskými vodcami tak prepojený, že by som alebo nebol tak často, alebo neliezol som tak často, aby som poznal, čo obnáša to remeslo. Lebo keď vy idete s tým horským vodcom, že ideme nakrúcať nejakú sekvenciu, tak človek rozmýšľa viac menej na to históriou, čo tam nakrútiť, čo tam zachytiť, ale toho horského vodcu berie človek ako človeka, ktorý to má všetko zabezpečiť tak, aby to bolo celé bezpečné. A človek sa ako až tak nezamýšľa nad tým, že nad čím musí ten horský vodca rozmýšľať. My sme pri tých príbehoch tatranských štítov naozaj, keď si vezmem Gániek, Prostredný hrot, Mengušáky, ktoré som robil s poľskými, zase s poľskými horskými vodcami. Ostrý štít, to doteraz si pamätám, ako sme takisto s Jarom Michalkom a Olegom Štulajterom sme liezli cestu, Englišov, ktorá bola vylezená v roku 1902 zo severnej strany. A mne sa to zdalo hrozne ťažké, že ako ten Engliš s tou matkou v sukni dokázal vtedy dadiaľ vyliezť a ešte aj zliezť tou istou cestou. Fakt je to podľa mňa náročná, ťažko zaistiteľná cesta, ako sa im to vtedy podarilo. No, prežil som naozaj pri tom nakrúcaní množstvo morských vodcov, ale potom, keď sa s tými ľuďmi človek tak skamaráti, alebo bližšie skamaráti, tak vie, že sem tam si potom aj zahundrú, že je unavený, že není vo svojej koži a tak ďalej a že už 10. krát ide ráno o 4. stáva, musí sa zbaliť, musí sa nachystať na toho klienta, teraz príde na Sliezský dom, vidí toho klienta prvýkrát a zistí, že má 140 kg a podobne, že čo sa v tej hlave toho horského vodcu deje a keď človek chce robiť aj taký, nechcem povedať, že je to úplne sociálny dokument, tak ma to lákalo, že dostať sa do tej psychiky toho horského vodcu. No ja som ten film práve videl na premiére na festivale horských filmov, ale pre mňa bol ešte väčším zážitkom, ako si prezentoval ten film na zasadnutí horských vodcov, ktoré sa konalo v 2022 v Starom Smokovci. A boli tam zástupcovia z 23 krajín, bolo tam asi 60 horských vodcov. A keď som sa s nimi zhováral po tom filme, tak oni boli úplne unesení z toho, akým hodnoverným spôsobom si dokázal zachytiť vlastne tie emócie, tie myšlienky, ako žijeme tie jednotlivé dni, čím sa zaoberáme a že je to v podstate rovnaké, či sú to slovenskí horskí vodcovia alebo norskí horskí vodcovia, ale že je to naprieč kultúrami a krajinami a pre mňa to bolo takým najväčším zážitkom,
že si to dokázal naozaj vystihnúť a naozaj to bolo aj pre nich také dojemné. Ako ty vnímaš vlastne tých horských vodcov, tú prácu horských vodcov, čo sa týka historického hľadiska, ale aj dnešnej doby? Si myslím, že je to také špeciálne tatranské remeslo ako nosiči, poviem príklad. Nosické remeslo, kde nosiči zasobovali tatranské chaty, sa za tie roky nezmenilo. A takisto remeslo horského vodcu za 150 rokov organizovaného vodcovstva vo Vysokých Tatrách je, dá sa povedať, stále rovnaké, že tá zodpovednosť za toho klienta a ukázať klientovi niečo viac, ako keby šiel na tú túru sám, je stále rovnaká. Samozrejme, zmenil sa prístup, jak sa môže klient dostať horským vodcom. Už nemusíte sedávať niekde na lavičke pri železničnej stanici alebo pred hotelmi, ale už sa viete skontaktovať s klientom pomocou internetu, ale vyšlapať na ten Gerlachovský štít človek musí ako pred 150 rokmi. No, je to, akože tá podstata ostáva rovnaká, že stretávame tých ľudí, ktorí častokrát nevedia, nevidia a chcú ísť tým horským vodcom, lebo chcú zažiť ten jednak niečo viac, ale chcú mať ten pocit bezpečia, ale v podstate možno ideme vychodenejšími chodníčkami, možno tie veci sú už znalejšie, že to dobrodružstvo, to neznáme je menšie, ale tie pocity a emócie a ten ako keby každodenný zážitok z tých hôr je podľa mňa rovnaký. No. A vlastne s tými mnohými aj medzinárodnými vodcami si sa po filme zhováral aj ty. A pri jednom rozhovore som bola ja osobne. Bol to rozhovor so Seppom Glocknerom, ktorý v podstate tu prišiel na kontrolu s ďalšími 2 horskými vodcami a bola to kontrola vzdelávacieho procesu a oni dali kladné stanovisko a aj na základe toho stanoviska sa v podstate Medzinárodná asociácia horských vodcov so sídlom vo Švajčiarsku prijala Národnú asociáciu v 96. do toho spolku a stali sme sa medzinárodnými horskými vodcami. A musím povedať, že keď si ten film prezentoval, tak mnohí Tatry videli prvýkrát, ale aj videli prácu nás, vodcov v domácich horách prvýkrát a bolo vidieť na tom Seppovi, že je spokojný s tým, ako prebieha to vzdelávanie, ako sme sa ako asociácia etablovali a ako to pokračuje. A to urobilo na mňa veľký dojem, že vidieť ho a vnímať, ako to on posúdil aj v tom filme. A to bola vlastne to pokračovanie, ktoré sa volá Robotníci hôr. Dobre hovorím? Áno, pre mňa to bolo veľmi zaujímavé a práve keď človek urobí nejaký film a ide s tým filmom medzi najväčších odborníkov a ľudí z celého sveta, ktorí založili UIAGM a vedia o tom asi najviac, o tom vodení a či sa dobre vodí, či v tom filme je všetko dobre zachytené, či ľudia, horskí vodcovia majú správne to lano, či majú správne tú karabinku, či je natiahnuté lano medzi klientom a horským vodcom. Proste na to sú vo filme všetci veľmi, by som povedal, že hákliví, či majú všetci prilbu a tak ďalej a podobne. A ísť s kožou na trh medzi takýchto hodnotiteľov bolo veľmi aj pre mňa. Proste išiel som na to zasadnutie s maličkou dušičkou. Myslím, že tam bolo okolo 60 horských vodcov a ľudí z technickej komisie
od Nového Zélandu až po Kanadu. A áno, boli tam zástupcovia od Južnej Ameriky cez Severnú Ameriku, Nový Zéland, Európa samozrejme, Severná Európa, Južná Európa, čiže boli tam zástupcovia z 23 asociácií, ktorí sú súčasťou Medzinárodnej asociácie horských vodcov. No ale myslím si, že si obstal, lebo naozaj, keď sme sa rozprávali aj s Majkom zo Švédska, tak on mal slzy. On mal na konci filmu slzy a povedal, že ho to dojalo a že jednoducho, že boli tam titulky, to znamená, že vedeli si to prečítať, čo hovoria tí protagonisti a hovoril, že to boli vyslovene tieto veci cíti, vníma a že naozaj, že mal až slzy v očiach, ako ho to dojalo a že sú to tie myšlienky, ktoré denne zažívame, s ktorými bojujeme a ktoré vlastne nielen počas tej sezóny, ale počas toho celého roka, počas každej túry sú v nás, takže bolo to veľmi... Áno, pri tom vodení je veľmi dôležitý ten balans, kedy si musí oddychnúť aj duša, kedy si musia oddychnúť nielen svaly, ale aj tá psychika toho horského vodcu. A práve s tým Majkom, to bolo Mike Wright, sa myslím, že volal. Áno. To bol veľmi s ním zaujímavý rozhovor, ktorý som použil práve do filmu Robotníci hôr, že keď človek veľa robí, veľa vodí a tak ďalej, že už prestáva mať radosť z toho vodenia, čo sú samozrejme také sebazachovné princípy toho tela alebo tej psychiky, že áno, musí si človek dať oddych, ale pri tej štruktúre, akú vy vodcovia máte, musíte byť aj v tomto veľmi disciplinovaní v tom, že vedieť aj povedať nie, lebo tie túry sa objednávajú možno 2 mesiace, 3 mesiace dopredu a ty nevieš, jak sa budeš cítiť práve v ten deň, keď budeš mať 10 túr za sebou. Je to taká psychohygiena, taká tá sebareflexia, aj nás to núti zamýšľať sa, lebo naozaj možno pred 150 rokmi nebolo toľko práce, ako je vlastne dnes, to množstvo túr a ani my nie sme roboti a máme tie svoje myšlienky a svoje strachy, s ktorými musíme pracovať, ale o tom to je, no. No ten Mike hovoril, že proste musel sa dať aj na štúdium psychológie, aby sa vrátil znovu do toho povolania tak, aby ho bavilo, aby ho naplňalo, aby mal z neho radosť. A jak si spomínal aj toho Seppa Glocknera, tak ja som naozaj pri rozhovore s ním veľmi citlivo vnímal, že on si veľmi vážil hlavne to, jak tu aj mladí vodcovia sa držia tradícií, spomeniem svetenie lán a tak ďalej, jak sa snažia dodržiavať nejakú etiku toho horského vodenia. A on to veľmi, veľmi vyzdvihoval. Áno, v podstate dlhoročný vodca a inštruktor roky viedol, keď bol túto na Slovensku na kontrole, tak toho vzdelávacieho procesu, tak v podstate patril asi v najlepšej forme školiteľ a podobne. A bolo to zaujímavé, lebo myslím, že sa tešil aj celému zasadnutiu. V konečnom dôsledku povedal, že na záverečnom večierku, že po 50 rokoch opäť tancuje. Takže... Ešte tam bola taká zaujímavá žena, Juliana Garcia, už neviem presne, akú ona mala funkciu. Bola súčasťou boardu Medzinárodnej asociácie a ona bola z Ekvádoru, myslím si. Áno, bola z Ekvádoru, viac menej tam vodili na tie vysoké sopky podobne, takže ona bola úplne v šoku, že jak tie Tatry vyzerajú, že aké sú to ťažké hory, hlavne v tom filme, ale aj ďalší sa vyjadrovali, že tu vodenie vo vysokých Tatrách, keď si človek vezme napríklad Vidlový hrebeň,
že sa rovná nejakej veľkej alpskej túre v oblasti Chamonix a podobne. Takže To obťažnosťou určite, lebo tie Tatry sú špecifické, sú síce malé, ale tá náročnosť, tie túry a tá obťažnosť je rovnaká. A oni prišli, board prišiel a bolo ešte ako tak slnečné počasie, že mali možnosť vidieť Tatry aspoň z diaľky, ale tí ostatní účastníci, keď prišli, tak v podstate bolo zamračené každý deň a oni nevideli Tatry ani kúsok. A keď si potom pozerali večer ten film, tak... Pre mňa bolo napríklad zaujímavé aj to, jak povedal aj ten Seb, že on si myslel, že prečo chcú nejakí Tatranci tuto zo strednej Európy prísť alebo chcú sa stať hodskými vodcami na medzinárodnej úrovni, veď oni majú nejaké 2600 metrové kopce, kde ja pasiem kravy. To bol ten Jean-Louis z Francúzska, že pochádza z Val Thorens a v podstate, že tá výška tých kopcov je miesto, kde ja žijem. No. Kde vlastne mám dom, že čo sú to za vodcovia, že kde oni vodia, áno. A to popísal v minulom dieli Jaro Michalko, keď došli do tých na to medzinárodné zasadnutie a žiadali, aby Slovensko prijali do medzinárodnej asociácie a že oni najprv, no dobre, ale ukážte, že kde sú tie hory. Že najprv museli nakresliť mapu, ukázať, že tuto sú tie Tatry a potom ukazovali fotky a že vlastne áno, aj my tu na Slovensku máme tie hory a že fungujú tu tí vodcovia a že tá história horského vodenia na území Vysokých Tatier má vyše 150 rokov. Áno. Tak všetko to zapadlo tak do seba. A v konečnom dôsledku aj tie príbehy tatranských štítov z pohľadu tej histórie, ale aj filmovský vodca to celé ukázal. A bolo zaujímavé, že tá história išla spolu s tou alpskou históriou tu vo Vysokých Tatrách, že keď sa vyliezol Matterhorn približne v tom období, Thomson vyliezol na Lomnický štít ako prvýkrát, že tie... 1794, no? Áno, že tie objaviteľské tendencie, alebo ten záujem o tie Tatry tak spolu s tými Alpami, že to bolo také vzájomné. Ale čo ma ešte pri tých rozhovoroch s týmito ľuďmi zaujímalo, lebo my si tu môžeme hovoriť, že niečo je fajn, niečo je dobré, ale keď je to v tom širšom kontexte, v tom medzinárodnom kontexte, že sa na nás ľudia pozerajú a hodnotia nás, že ako asi my zapadáme do tej mozaiky horského vodcovstva vo svete, tak to je pre mňa také zaujímavé a ten zaujímavý pohľad ich na to vodenie, jak sa mení vodenie vo svete, jak sa mení, poviem príklad, v Kanade, myslím, že tam bol Mike Adolf, ktorý proste rozprával, že jak sa mení to vodenie nielen v Amerike, ale aj v samotnom Chamonix, v samotných Alpách, jak sa rozpadajú ľadovce, jak sa mení klíma, kopec túr, že museli zmeniť, že sa musia informovať, v akom stave sú cesty, či sa ten kopec nerozpadá a tak ďalej. Niektoré cesty sa už nedajú ísť, lebo ten ľadovec tak ustúpil, že už sa cez tie trhliny nedá dostať a podobne. A takisto tá téma zaujímavá bola, jak sa ľudia menia vo svete, klienti, hlavne po tom covidovom období, že začali chcieť byť častejšie v horách, hlavne ľudia z miest, lebo určitú dobu boli zavretí, ale o to chceli viac poznať tie hory, ale na druhej strane, že nevedia, ako sa majú v tých horách chovať, že im chýba kondícia, že im chýba úcta k tým horám, že si myslia, že za tie peniaze si môžu kúpiť čokoľvek, kdekoľvek, že ich ten horský vodca dostane kamkoľvek, hoci nemajú žiadnu kondíciu a podobne.
že tá klientela, že sa aj postupne v tom svete mení, nielen u nás. Tak sú to tie nové výzvy, lebo tie zmeny, v podstate dnes už to je všetko známe, dostupné. Je jasné, že od toho 1950. roku prebiehajú nejaké zmeny výrazné a posledných 20 rokov ešte výraznejšie a sú to výzvy, ktorým čelíme a musíme prispôsobovať sa nielen tu vo Vysokých Tatrách, ale hlavne v ľadovcových oblastiach a nie je miesto, kde to nie je výrazné, lebo všade sa to mení a tí vodcovia sa musia prispôsobiť. A áno, aj tí ľudia, ťažko povedať, ako to bolo pred 100 rokmi, že akí ľudia prichádzali do hôr, ale faktom je, že všetky tieto informácie sú dostupnejšie a tým, že to ľudia vnímajú, a že tam vyjde aj ten, kdekoľvek, tak to idem vyskúšať aj ja. Čože je v poriadku. To, že sa ľudia hýbu, že chodia do tých hôr, je absolútne v poriadku. Len ako keby tá sebareflexia niekedy chýba, že čo všetko na to je potrebné, lebo to nevidieť. To nevidieť za tou fotkou, za tým videom, že čo bolo predtým, aby som to musel zvládnuť. Sú to nové výzvy, ale tak ako boli výzvy pred 100 rokmi a museli im čeliť, tak tie výzvy sú aj dnes a verím, že sa s tým popasujeme a nejakým spôsobom to bude pokračovať táto tradícia a história a že to vodenie bude ďalej pokračovať a budeme to robiť čo najdlhšie. Samozrejme, že som sa týchto horských vodcov pýtal, skadiaľ čerpajú oni energiu, lebo to vodenie je veľmi vyčerpávajúce, že človek musí nad veľa vecami rozmýšľať, ráno 4:00 stáť a tak ďalej, všetko mať zorganizované, vymyslené, dávať na každý krok pozor, aby sa tomu klientovi nič nestalo. A to bolo krásne, že tú otázku som dal všetkým tým ľuďom, že jak funguje tá spätná väzba, že keď je ten klient spokojný, šťastný, že vtedy sú šťastní a spokojní a dostávajú tú energiu, čo dali tí horskí vodcovia naspäť. A ja koľkokrát som aj tu rozmýšľal, že kde tí ľudia berú naozaj tú energiu, aby za jeden mesiac 30 krát vyšli na gedlách rôznymi cestami. Pre mňa to je absolútne nepochopiteľné, ale sú takí vodcovia a tiež oni tvrdia, áno, dostávame ich naspäť od ľudí, od spokojných ľudí, šťastných ľudí, keď vidíme, akú majú úžasnú pozitívny zážitok, akí sú šťastní, akí sú nabití emóciami z toho výstupu a podobne. Takže považujem toto remeslo za naozaj veľmi vzácne a jak povedal aj ten Seb, že toto remeslo môžu robiť len dobrí ľudia s dobrým srdcom, ktorí sú ochotní dať zo seba pri tom vodení naozaj pre toho klienta všetko. A bez toho ten človek nemôže byť dobrým vodcom, lebo by sa vyčerpal, zbláznil. Áno, je to tak. No. Tie pozitívne emócie nabíjajú a dodávajú energiu. Palo, a v prvom rade ti chcem poďakovať, že si týmito filmami Horský vodca, ale aj Robotníci hôr priblížil prácu horského vodcu. A samozrejme ti ďakujem aj za tento rozhovor. Bolo to veľmi príjemné počuť to zase z inej strany, ako si to vnímal ty, ako si tvoril tieto filmy. Takže ďakujem ešte raz. Ja ďakujem za pozvanie, že som sa mohol zase vrátiť tej mojej filmografii a zamyslieť sa nad tou svojou tvorbou, že čo som vlastne tu v Tatrách nakrutil. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Toto bol ďalší diel podcastu Horská závislosť a som rád, že ste nás dopočúvali a dopozerali do konca. Budem rád, keď podcast ohodnotíte na platformách, na ktorých ho počúvate alebo pozeráte. Ďakujem ešte raz a tešíme sa na ďalší diel.